nejakú tú gramatiku. Určite ju ste cvičili. Na internete ste išli písať diktát. Tak mám na vás prosbu, ak máte nejaké dobré stránky, v ktorom je nejaká ťažká doplňovačka Y, tak mi pošlite. Ja mám zo pár stránok, ale ak by ste chceli, aby som tú vašu išiel robiť, budem preferovať tú vašu stránku. Ja som si normálne zrobil záložku na Google, ty kokos, normálne záložku som si zrobil, že právopis kámo. A prečo tu mám len 2? Tak len 2 tu mám. Bomba! Budem potrebovať asi aj tak vašu pomoc. Čo máš v pláne dnes inak? Presne to, čo je v názve, Dominik. Dnes to bude súboj. Dnes to bude akože boss fight medzi mnou a gramatikom. Dnes sa ukáže, či budem šašom, alebo neviem, proste kámo, profesor vysokej školy života. Chápeme sa. Takže tak, lebo kámo, na každom streame zbuzerujem aspoň jedného, čo nevie gramatiku, takže som sa rozhodol, že dnes nám to učiteľ ukáže v praxi, takže tak. Takže presne to sa deje dneska vám idem ukázať to, jak sa to vlastne robí celé. Chápeš? Asi kdybych dal niečo v češtine, tak by si nebyl moc rád, že? Môžem vyskúšať Rabbit, akože môžem vyskúšať. A Rabbit, máš tú stránku na češtinu, ale čo, počúvate ma dobre. Jo. OK, idem, ja za chvíľu budem v čaci, tak ahoj. Čau Dominik, čau, aj ty užívaj. A nenádrb sa, kámo. Nenádrb sa, pozdravuj Ľuba, isto je tam vedľa teba. Bau, dobre teda. Neboj sa, dobre teda. Budem sa na teba spoliať, pred tebou sedí. OK. Dobre, Rabbit nám poslal stránku. Rôzne výskyty IY. Tichý klavír. Ty kokso. Dobre, počúvate ma. Najprv sa idem rozohriať. Počúvate ma. Ideme na prvú stránku. Tréning pravopisu. Koľko chyb dokážete nájsť v najnovšom diktáte? Opravte chyby v diktáte. Počkaj, to je takáto, ne? Ne, ja idem Y. Počkaj, nejaký tuto start it up. Náročný diktát, 90 Slovákov spraví aspoň 5 chýb. Dokáž, že si na ňom nevylámeš zuby. Chat. Máme tu nejaký ten diktátik, hej? Máme tu takéto. A na konci sa to nejako vyhodnotí, alebo jak to tu je? Koľko tu je úloh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ich tu je, chat. Dáme si prediction. 5 a viac. Nie, ty kokos, normálne som sa doseral skoro. Čo ti drbe? Za to dám 6 a viac. 6 a viac dáme 5 a menej. Chat, dávam 2 minútky na to. Môžete si staviť. Zatiaľ mám to ono. Miloš bol v reštaurácii u ryšavej mačky. Tiki Rabbit. Ďakujem ti veľmi pekne. Ty svinia! Počúvaj ma. Dívaj sa s týmto. Toto, vieš čo je toto? Vieš čo toto je? Vieš čo to je, že? Kamarát, počúvaj ma. Tak ti vyplieskam nohu v Robloxe, že si toto budeš musieť dať. Nohu. Sice mne z nejakého dôvodu bolí smát, ale stálo to za to. Čo ťa bolí? Smiať sa? Čo? Čo si robil? No však vlastne tento týždeň nemiešaš Maltu. OK. Dobre, Miloš, meké I, je tu tvrdé niekde není. V reštaurácii, meké je druhé. V reštaurácii, tak to je toto jedine. Ty kokos! Ani som nemusel doplniť ostatné, kámo, proste. To som ja. Inak včera, ja som na toto pozeral, ja som nevedel, či je ríšavé s tvrdým alebo mekým. My nepíšeme teraz normálne, že diktáty na strednej, počujem, učiteľka na to sere. Normálne, nepísali sme ani jeden diktát za celý pol rok. A kámo, ja som úplne vymletý. Ja normálne niekedy, ja sa pozerám na to, čo píšem a ja to píšem jak úplný negramot. Akože fakt. Normálne, že ja som strašne v tomto hlupý. Ja proste zabudnem tú gramatiku, jak ju nepíšem. Ale tak dnes ju aspoň zopakujem. Doplň správne. Livia je mysliteľka, ktorá premýšľa veľmi pomalej. Nedokáže splinúť down. Lídia je Lívia je mysliteľka, ktorá premýšľa veľmi pomalej, nedokáže splinúť down. Dobre, boss. Musíš opatrne. Doplň správne Y do vety. Hydraulické lisy spôsobili výrazné chyby. Hydraulika je s tvrdým. Hydraulické lis alebo lis. Ja to nejdem vyhľadať, však to by bolo podvádzanie, ale ja len, že ak mi to bude pasovať. Lisy. Ty kokos. Hydraulický lis. No lis, však lis, make me, ty retard. Hydraulické lisy spôsobili výrazné chyby. To som ja proste. Kokos, na koho sa pozeráš? Na koho sa chceš pozerať? Čo?
Dobre, neviem vyskakovať, lebo ty si strašný šprt. Ja som šprt? Ja? Ty blázinku. Je veta napísaná správne. Ľahký Vánok vône ruži ma opan. Nie. Ty akože čo? Akože čo chcete so mnou, chápeš? Že je veta napísaná správne. Rýžový nákyp nemám rada, ale risotto by som mohla jesť každý deň. Rýžový nákyp nemám rada, ale risotto by som mohla jesť. Áno. Čo? Kde je chyba? Ale totiž chyba čiarka. Rýžový nákyp nemám rada, ale risotto by som mohla jesť. Ale to si robíš Wow. Ty kokos. Toto nás pani učiteľka slovenčiny teda nenaučila. Toto sme sa škola neučili. Jedna chyba zatiaľ. Ideme ďalej, toto nemôžem nehať tak. Doplň správne písmena do vety. V Bratislave sa nachádza aj budova Národnej rady Slovenskej republiky. Ty kokos. V Bratislave sa nachádza aj budova, to bude veľké N, Národnej rady Slovenskej republiky. Počkaj. Národná... A prečo to tu dali všetko veľkým? To mi nemôžu pomôcť? Akože aspoň trocha? Nemôžu mi pomôcť? Národná... Toto mi nepomohlo teda. To som... Jedna chyba z koľkých? Z 10. Z 10. Jakoukoľvek chybu zhodíš na tvoju učiteľku? Tomu ver. Bo Bratislava je veľké, ideme na to, hej. Národnej rady bude veľké N. Národnej a rady už Slovenskej národnej rady. Toto bude ono. Ja sa na to nejdem pozerať. Ja to dvihnem, ale ja sa na to pozerať nebudem, hej. Vy mi povedzte, hej. Kto dá, jak príde follow, tak je to správne, ak nepríde, tak je to nesprávne, hej. Budem tak čakať. Budem čakať, dokým nedáte follow niekto. Dobre. Klikol som. Čo je to správne, alebo ne? Je to správne, alebo ne? Nie, viete čo, ja sa nechám... GG? To znamená, čo ja sa nechám prekvapiť. Čo? Ty svinia jedna bachra, ty kokos. GG, no, super. Žebraci, proste. Doplň správne písmená do vety. Študovala som na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Na Filozofickej fakulte. Fuk, jasné. Univerzity Komenského. Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Doplň správne písmená do vety. Jasné. Z Popradského plesa sme sa dostali na Štrbské pleso, odkiaľ sme šli až do Popradu na Bajkalskú ulicu, ktorá je pomenovaná podľa Bajkalského Čo ti drbe na hlavu? Možno nebude chyba v Bírovej. Určite ne, Paťo. Určite nebude chyba v našej pani učiteľke slovenčiny. Určite ne. No jasné, že ne. To som tu 5 minút a už máš 3 chyby. Ty kokso, tá bodka akože za tými 3 chybami, to ma akože zabilo. To ma normálne akože v Robloxe. Čo si blázon? To si zabila. Doplň správne, počkaj, z Popradského plesa sme sa dostali na Štrbské pleso, odkiaľ sme šli. Bajka, to je To keby mi toto dala na slovenčine diktát, tak ja som že to akože nič. To akože proste hotovenko. Ja som proste hotový. To je bez šance, aby som toto že niekedy v živote dal. Bez šance. Fakt bez šance. Štrbské pleso. Ja neviem, či sa píše Štrbské pleso, P je s malým alebo veľkým kávom. To je proste... nie veľké pleso. Štrbské, ale pleso by malo byť malým. Z Popradského plesa... Počkaj, musíme si preskúmať svoje chyby. Na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Fakulty bolo Filozofickej fakulte. OK. Z Popradského plesa bude malým. Isto hej. Takže, lebo tu máme až 3. Chápeme sa? Vidíte? Tu musíme hľadať pravdepodobnosť. Sú tu až 3. Ne, 2. Každopádne aj tak to vyzerá ktorý má. To vyzerá na najväčšiu pravdepodobnosť. Chápeme sa? Takže ideme takto, hej. Medzi týmito dva. Na Štrbské pleso, OK, vidíte to? Až na Bajkalskú ulicu, ktorá je pomenovaná podľa Bajkalského jazera. Bajkalská ulica? Prosím, nech je to toto. Prosím, nech je to toto. Prosím. Yes! Je to tam, chápeš? Ne, to bolo moc. Dobre, každopádne. Je to tam. Dobre, ideme ďalej. Myslím si, že dnes príde môj strýko s tebou. Čo? Myslím, že dnes príde môj strýko s tebou. Bang, je to tam! Existuje nejaký človek, ktorý má rád diktát? Na to treba pol. Dobrá otázka, Šuflík, dobrá otázka.
Čiže ja vám tam na 5 minút, môžete si hlasovať. Dnes pôjdem na návštevu k tete Jarmile, ktorá si zlomila nohu, spadla zo schodov. Tete Jarmile, ktorá si zlomila nohu, keď spadla zo schodov. Však viem, možno čári Mári asi fitno, ja sa tomu ver, to ale nejsom ja. To ale nejsom ja, že čári Mári. Bohužiaľ. Čo máš členkom a ako sa ti to podarilo? Hral som futbal, išiel som sa rozbehnúť a zrazu proste noha takto a proste mi ju vykrutilo a puklo mi v tom. Takže bol som s tým včera u doktora na rentgene, počúvate ma, to je testorka, kámo. To je testorka, počúvate ma. A dojdem ku nám na chirurgiu do Čace. Došiel som tam, sedím, čakám v pohode, nie? A zrazu som na rade, nie? Že ma zavolať donútra, dojdem k chirurgovi a že došiel som, pán doktor, dám fulku, že pán doktor, viete čo, hral som futbal a vykrutila sa mi noha, došiel som tam, sadol som si a čo je s mobilom? Ku chirurgovi pred ňou, čo si robil? Ja že no viete čo, hral som futbal, jak som sa išiel rozbehnúť, tak proste som išiel došľapovať, preniesla sa mi váha a v ten moment sa mi vykrčil členok a puklo mi v tom. A to si hral akože na oranisku? A ja že čo? Či si hral na oranisku? Nevieš čo je oranisko? Ja som bol v šoku, po mne jen tak začal vrieskať borec. Ja som bol v šoku, ja normálne som povedal v ten moment, že nie, že neviem čo je oranisko. To fakt nevieš, čo je oranisko? A kde si hral potom? Na travníku? Ja že nie. Nie? A ja že no hral som na omelke. Jaj, ty si taký mantak čaptavý, to nie je normálne toto s vami. To fakt toto už je normálne. Ty kokos, počúvaj ma. Že potom sestrička mi povedala, nie že on, ale sestrička, že chod si von a počkaj na výsledok, že donesem ti to, ne? Sestrička Rome sa tam udrbávala na tom, jak po mne ten šašo vyskočil. Proste zas lišťak, úplný blázen. Chápeš? Ja som išiel vonku a to už proste vieš, keď ideš takému chirurgovi, on je v Čaci. Ja už som bol pripravený, že čo mi povie. Ja už som bol pripravený. A kámo, som proste vyšiel vonku, na svoju chodbu som povedal, že povedal mi, že som on mi to povedal ešte trochu inak. Jak mi to povedal? Že som čaptak? Že som čaptak. Som normálne povedal, že mama na mňa, že čo? Ja že povedal mi, že som čaptak. Na celú chodbu som to povedal. Sa tam tí kokso po mňa tak divali, vieš, že tam bol jeden chalán, čo mal niečo s členkom tiež, nemohol dostúpiť pomaly. Tí kokso, ten sa tiež tak po mne díval, že akože, A mama, že to po tebe tak kričal? Ja že tak on proste po mne začal vykrikovať, chápeš? No proste blázon. Strašne blázon. Potom som išiel na rentgen, tam som čakal hodinu na výsledok po rentgene a potom mi to išlo sestrička zaviazať od chirurga. Proste úplné halústvo. To fakt, to šašo. Čo vám poviem? Každopádne. Ideme pokračovať, ale potrebujeme toto vyriešiť. Toto je posledná otázka, je to buď žijeme alebo smrť momentálne, proste ja versus gramatika zatiaľ 0-0, ale toto teraz rozhodne, táto otázka teraz rozhodne. Je veta napísaná správne. Dnes pôjdem na návštevu k tete Jarmile, ktorá si zlomila nohu, keď spadla zo schodov. Čo ti drbe? Toto neviem. No nič. Toto neviem. Áno. Toto nie je podvádzanie, toto je čistá náhoda. Toto je len čistá náhoda. Takto sa rozhodnem. Takže nie. Tak som zvedavý. Počujem ma. Nie! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je tu 10. A správne mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, jednotky vyhrali. Vy máte také šťastie. Jednotky vyhrali ste. Ešte, že tu máme mojich verníkov. Joj, Rabbit. Že mi je ľúto. Ale však len 30 Rabbit. A minul si litera pol na to, aby si ma vystrašil. Kámo. To podľa mňa až za to proste, chápeš. 6 a viac, bang, je to tam. Ja, gramatika 1-0 pre mňa. Zatiaľ vediem proste. Takže zatiaľ je to povede. Teraz sa môžeme vrhnúť na ten český jazyk. Tichý klavír, odjezdy, ježe do jazdy. Na Smíchovském nádraží se hemžilo Dobre. Se to hemžilo lidmi. Ty kokso, klavír. V hlavní hále stál nehnutie. Klávesy se
Trpitili. Super. Veď zlatá, paprci slunce, klavír byl, ale nemý. Hej, ty kokos, OK? Procházející ty kokso, klavír přesto silně vábil. Nikto zatím nepřišiel na to, proč nástroj nevyluzuje. Neví. OK. Pak se klavír niekto rozhodol odstrániť, spadl im, pritom z výšky na zem klavír sa rozbil. Tehdy zistili, že mu chybí struny. S mäkkým, ja u nás je s tvrdým. 2 chyby, kámo, proste ja som aj rodených Čech. Počujete tú hudbu? Ja versus gramatika, ešte aj český jazyk, chápeš? Neporaziteľný, proste čo tu na mňa chcete? Čo, pošlite mi ešte nejaký link, normálne aj na arabský, ne to už prosím. Dobre, čeština, proste ja som goat češtiny, slovenčiny a you have a winner, to som ja, ale nie. A povedal mi, že nie, takže asi nie. Ja sa pri tej škole, akú najhoršiu poznámku si dostal a akú najvtipnejšiu? Ty kokos, dobrá otázka. Akú najhoršiu poznámku som dostal? Ja som nebol taký nejaký lump v škole reálne. Ja som bol celkom taký poslušný, lebo proste nejako ma netahalo robiť zlé veci. Ale poznámku najhoršia bola, to vám poviem, to bolo v 3. ročníku. Mali sme takú pani učiteľku. Ona bola akože v pohode milá, lenže proste sme ju proste psychicky zdeptali, naša trieda. Normálne sme ju psychicky zdeptali, že ona skončila učiť. Ona sa aj rozplakala niekoľkokrát na našej hodine, ona mala normálne, že cez 50 a stále učila, lenže my sme ju proste tak psychicky zdeptali, že ona prestala učiť. Takže tak. A jeden deň som sedel s takou jednou spolužiačkou a ma strašne niekedy srala jej názormi tak nejako. Ona akože si povedala, keď niečo alebo niečo také, vieš. A niečo do mňa žbrdla alebo s niečím, proste niečím ma nasrala. Kámo, proste ja som normálne bez rozmýšľania do nej vybehol. Som proste hneď zadrel, že počúvaj ma, ty si trápna ako tvoj brat. Normálne. Ona normálne, že vieš, sa tak pozastavila a už sa aj normálne slzy tlačili. A potom som ešte zadrel, že ešte si aj trápna ako aj tvoja sestra. Normálne Borka sa rozrevala, kámo, na hajzlu utekala. Jak Usain Bolt, jasne, robím sa na to. Počúvajte ma. Moment bola preč na hajzli. Tak rýchlo bola preč. Išli za ňou 2 spolužiačky. Ja som si tam sedel jak pán, vieš. Takto. Som si sedel, jak najväčší oný boss. Vieš, akože som návaril, kámo, dojde triedna na hodinu a že Matúš, že to je v rite, no ja som sa postavil, tak mi buchalo srdce, tak som tam stal, to čo si zrobil? A to akože, to si normálny? To ako toto hovorí spolužiačke, takéto veci, že je trápna, ako je brat a sestra? To sa toto hovorí? Tak pekne sa aj ospravedlň. Tak prepáč. Povedal som, vymyslím si meno, že Žofia. Prepáč Žofia. A tak, vieš, furt som mal prekržené ruky proste. Furt očervenil som, hneď ak som sa postavil. A potom ona, že no, a samozrejme, dávam ti poznámku, dojes mi žiackú knižku. Dojesol som jej žiackú knižku a ešte máš poznámku a samozrejme máš aj zápis. A máš aj zápis za to. Ja, že ty kokos, počúvate ma, ja som sa aj nebal vtedy ísť domov. Normálne, hoci kedy by som sa bál ísť domov, fakt, že hoci kedy, že keď som niečo urobil a vtedy som sa nebal ísť domov, to proste ja som si povedal, že toto nie je normálne, za to dostať zápis. Že poviete toto tvoje spolužiačke, niečo také. Došiel som domov, normálne došiel som domov, bola tu aj suseda, tak možno, že aj to ma zachránil, bola tu suseda u nás na káve a proste, došiel som domov, že mama, dostal som zápis. Čo? Si dostal zápis a za čo? Že no, povedal som Žofi, že je trápna ako jej brat a sestra. Čo? To za to si dostal zápis? Akože nepatrí sa to. A zápis za to? A to si jej prečo jen tak povedal? Som jej to vysvetlil. Že ukáž žiackú knižku. Ukázal som jej žiackú knižku a zápis mi nedala stará. Zápis, ona len chcela, aby sa tá Žofia upokojila na hodine, aby toľko už neplakala asi. Takže zápis som nedostal, ale poznámku som dostal za to, no. Takže to bola asi moja najhoršia. A možno, že aj najvtipnejšia. A najvtipnejšia možno, že bolo to, že sme si hádzali so spolužiakom, cez COVID sme dostávali tie rúška, sme si ich hádzali proste cez triednu na základnej a vyletela jedna von na strom. Tak za to som dostal tiež poznámku. Takže tak. My máme v škole jednoho typka, ten má najlepšiu poznámku na škole a tá znie. Počas vyučovacej hodiny matematiky vytrhne papier zo zošita a dá si ho do úst. A keď ho upozorním, učiteľka
keď ho upozorní učiteľka, že niekto nežuje, čo? A potom sa na ňu pozeral a žul tu ďalej a neprehltol. A prehltol čas papiera. A keď písal poznámku, tak začal pluť ten papier po ostatných. Čo si blázon? To je šéf. Sorry za chyby, neospravedlním. Bohužiaľ. A chat, vidíte, ak sa ukazujete proste gramatické, individuálne ste, bohužiaľ, nie ste proste jak ja. Mne sa ľúbuje, ak šuflík, jak si došla? To, že som na streame, už máš 3 chyby. Napísal si jednu správu. A naša si tam nie sú tam tvrdky, takže ja slovenčinu nenávidím. Ty kokso, tak to je dosť zle. Tak to potom, keď ti napíše nejaký chán, tak ty mu isto odpíšeš, že ahoj, alebo nie, to není zle, alebo počkaj, čo sa dá. Kde je tvrdka nejaká? Kde sa napísať? Nejakom pozdrave. To kámo, normálne nepríde mi to teraz na. Ale podľa mňa ty ich proste odpálíš gramatikou. Normálne tvoja hlavná zbraň je gramatika. Keď proste ti napíše nejaký chán určite, proste, že si nechceš ani slovko prehovoriť, tak proste napíšeš agoj miesto ahoj. Alebo ahoj na konci s Y. To ver, OK. Aký máš názor na vetné členy? Ty kokos, ja nechápem, prečo to je vôbec v slovenčine takéto sračky, akože one vetné členy vydrbané. Ja som z toho dostal 3 a to mi pomáhal ChatGPT, ktorého som si vycvičil. Normálne som mu dal Word, že počúvaj ma, z tohto Wordu čerpaj informácie a keď budeš určovať vetné členy, tak použij len na to tento dokument. Počúvaj ma, celé mi to zrobil žebrák, ani mi to nechcel urobiť na hodine. Nechcel mi to ani urobiť na hodine, debil. Nechcel proste. A tak som musel normálne písať stred písomky a ja, že počúvaj ma, pošli mi to, lebo ja píšem písomku, ja to potrebujem mne teraz. Borec, že nie ešte chvíľu. Tak som počkal 5 minút. Ja že dočíta už, že pošli mi to, lebo ja to potrebujem, teraz, hneď. Dobre, máš to tam, dostal som za 3. Čo ti robím, no proste. Ty si ešte na strane? Tomu ver. Ty si ešte na, ty kokso, počúvaj, pán Chlebovník, ty máš nejaký prízvuk. Máme tu východňára. Isto hej. Pán Chlebovník, si hrdý. Teda nie. Dúfam, že si hrdý východňar, lebo treba byť hrdý na to, odkiaľ si. Tá východňar, táto hej, ale ja nie som východňar. No aby si vedel, lebo niekedy to tu rozídem. Čo som zas povedal? Najväčšia diera na Slovensku podľa teba je? Diera. Ja neviem, ty kokso, fakt neviem. Čet, aké mesto alebo dedina, alebo čo je podľa vás najväčšia diera? Ma to zaujíma, lebo ja na to tu neviem odpovedať. Máte na to nejaký názor? Či na to máte nejaký názor vy? Určite máte nejaké mesto. Alebo niečo. Ja som inak počul, že v Česku máte, že kokot ako dedinu. Svidník je kokot dedina. Kokot je dedina v Poľsku. Kokot Štúrovo. Bola osada a hrad na území dnešného Štúrova. Kokot. Bola osada a hrad na území dnešného Štúrova. Hrad aj osada boli zničené Turkami. Neskôr bola v 40. rokoch 16. storočia v ich tesnej blízkosti založená nová osada Parkán. Takže my sme mali kokot na Slovensku, čo? Ty kokos! Wow! Mapy.cz hneď. Mapy.cz, OK. Ideme do Poľska. Ideme na túru do Poľska. To by som mal ísť niekedy. A to nie je až tak ďaleko. Trasa. Dáte start. Dáme, že čáca. 3,5 hodinky, dáme stream, pôjdeme do kokota. To verče, dáme taký stream? Chceli by ste taký stream? Že pôjdeme do kokota? Svidník, nájdi nejaký test na geografiu. No vôbec. to ja som z toho až moc vymletý. To kokota by sme mohli ísť niekedy. Koľko to je kilometrov? 300 kilometrov skoro. Takže asi nechcete, aby som išiel do tejto dediny. To je škoda. Čo nevieš geografiu? Poď skús nejaký test. Dnes sa zameriavame na gramatiku. Dnes sa zameriavame len na gramatiku. Dnes som gramaticky, viete čo? Dobre, ja to nemôžem odzumovať. Musím to ešte odzumovať. Dobre. Teraz by ste to mali vidieť celé. Vidíte to celé? Určite. Diktát. Chybu v texte označte klipnutím na ňu. Laurín prvý deň v škôlke bol plný očakávania a malých obáv. Ráno sa zobudila skôr ako zvyčajne sme... Jasné, čo to ste úplne vy? Zvyčajne sme kými, úplne vy. A s veľkými očami sledovala mamu, ktorá jej pripravovala 10. do škôlkárskej dobre, to je dobre. Bude tam veľa detí? Spýtala sa nesmelo. Mama sa usmiela a pohľadila ju po vlasoch. Toto čo? Určite áno. A možno si tam nájdeš novú kamarátku. Keď prišli pred škôlku, Laura pevne
stísla maminu ruku. V triede už bolo veselo. Deti sa hrali s hračkami, smiali sa a pani učiteľka im ukazovala farebné obrázky. Laura sa najskôr držala v kúte a pozorovala ostatných. Toto je dobré. No potom k nej prišla malá Sofinka s plíšovým medvedíkom. Chce sa so mnou húať? Spýtala sa. Laura chvíľu váhla, ale potom prikývla. O pár minút spoločne stávali väčšiu z kociek a smiali sa, keď im spadla. Wow, ty kokso. Muffin! Po obede si pre ňu prišla mama a Laura jej s nadšením rozprávala, ako kreslila duhu. Spievala pesničku a našla si kamarátku. Už sa nebala. Vedela, že školky ju čakajú nové dobrodružstva a veľa zábaví? To ste úplne vy. Počkajte, ideme toto vyhodnotiť. Čo? Pravopis? Tak, ako taková, že sú tam nejaké nedostatky. Čo? Ešte 3 chyby? To si viem zobraziť riešenie. Ostatných učiteľka. Čo ti trbe? To čo je? Však ale to je hovno. Inak ľúbi sa mi toto. Tvoj výsledok 60%, priemerný výsledok 78%. Som horší ako priemer v gramatike inak. Viete, čo teraz robíme? Ja si teraz vypnem chat, ja nebudem vidieť, čo budete písať, ale zapneme si Twitch TCS. A vy, keď niečo napíšete, napíšte nejakú vetu. Alebo slovo. Až to otestujeme, jak to funguje. Nieco, presne tak, nieco, chat. Takže chat, počúvajte ma, teraz, čo sa ide diať? Čo sa ide teraz diať? Dívajte sa, ja si vypnem. Flint je špatnej. Čo ti drobie, ty si také prasa. Teda dobrej. Šťastie. Ja si zapnem toto tu aj. To ver. Dobre, až viem to čo Drago píše. Drago Počiarkovník Slzkal 5978996CS. Ne. 0 3 Enrabit sa s nejkej mi prase jako. Dobre vy svine. Počúvajte ma. Teraz, vypol som chat, že? Nie, nevypol. Čiže dívajte sa aj. Ja to takto vypnem. A teraz, čo urobíme? Ja idem do poznámkového bloku. Čo som zrobil? Svine mi môžeš ikať smejúci sa smajlík. To ver. Popokate petel. No bomba chat. Dívajte sa, ja idem do poznámkového bloku. Ja idem do poznámkového bloku. A vy mi teraz budete diktovať. Chat, vy mi teraz budete diktovať správy. Ja ich budem musieť... Diktujte mi diktát. A ja proste neviem. Jak vám to vysvetlím? Ja som proste retard. A co, když to budeme psať my špatn? Tak to budeme musieť napísať správne. Môžete ma zapalovať rôzne. Dívajte sa, chat, vy mi budete písať vety, hej? Vety. Plno významové vety. A ja ich budem musieť napísať, bez toho, aby som ich videl, hej? Ja ich neuvidím a vy mi budete písať vety, OK? A uvidíme, koľko chýb spravím. Budete mať na to, dáme tomu, že 10 minút, hej? Dávam, že, a možno, že ani to ne. OK, uvidíme, že koľko chýb urobím. Jutre idem kupovať firank. Čo trbe, to len také vety aj na mňa nechoďte. Musí to byť slovenčina, ne že nejaká, ne že na mňa vytáhnete hen také kao. To ani neskúšajte. Dobre, môžete začať písať vaše vety. Môžete, ja teraz nič nevidím na tom monitore. V praxi možno rozlišovať 3 druhy tímov, multidisciplinárny, interdisciplinárny a transdisciplinárny. Všetky 3 združujú odborníkov z rôznych disciplín, ale líšia sa stupňom spolupráce. Ja to nestíham, kao. Ja to Mám nestíham. To skrátiť. No to uver. Že to skráť. Daj napríklad 3 slova a potom zasa 3 slova. Daj mi 3 slova a potom zasa 3 slova. Čakám. V praxi možno. Janka má mamu. Mama má Janku. Janka má mamu. Mama má... Rozlišovať 3 druhy tímov. Rozlišovať 3 druhy tímov. OK. Poďme ďalej. Poďme, pani diktátori. Poďte. Multidisciplinárny, interdisciplinárny a transdisciplinárny. Multidisciplinárny. Neviem, čo bolo ďalej. Multidisciplinárny. A tu bude asi dvojbodka. Multidisciplinárny, interdisciplinárny a transdisciplinárny. Mikropachycep halosaurus. Čo vám to trbe? Najúžasnejší človek na svete má najužitočnejšiu prácu na svete. Čako o. Tuto mi to píše nejakú chybu, mám to páse. Všetky 3 združujú odborníkov z rôznych disciplín. Všetky 3 združujú... Maj si uzaj postavil ozaj.
usmiata tváre s otvorenými Maj som ústami ešte a pevne nepostavil chat. zatvorenými očami. Ne, nepostavil som ešte Maj chat. Nie, nebol som stavať Maj. Nemám ani komu stavať Maj. Akože komu, môžete ísť mne postaviť Maj. Ja sa môžem identifikovať ako žena. Dneska dojdete tu, postavte mi Maj, môžete ísť domov. Uleje vám možno polku. Naoleluje Júlia Júliu alebo nenaoleluje Júlia Júliu. My sme vo škole stavali, nič horšie nebolo ešte. To fakt? Chat, kto ide so mnou, usmiata tváre s otvorenými ústami a pevne zatvorenými očami. Japonský hrad, japonský hrad, japonský hrad, japonský hrad, japonský hrad, japonský hrad. Job. Julia naolejovať. Čo? Naolejuje Juliu. Boba. Bez spí pslo z výspia. Čo? Bez spí? Dobre poznám ten pocit, keď nemáš komu stavať Maj. Čiže vy ste stávali niekomu Maj, akože nejakej babe? Že ste sa zobrali normálne cháni? Julia neoleluje. Julia neoleluje? Čo? Julia neoleluje? Julia neolejuje. To som dobre napísal, nie? Čiže zatiaľ mám všetko správne, podľa mňa. Zatiaľ mám určite všetko správne, však dívajte sa na to, prosím, gramaticky nadaný intelektuál. Nikdy usmiata tváre s otvorenými ústami a pevne zatvorenými očami. Detko nám zvykol postaviť celej rodine, ale inak nic. Musíš si bohužiaľ niekoho nájsť, aby si jej postaval. Skákal pes cez oves cez zelenú lúku. Ja som ti vynadal, ani som nechcel kávo. Normálne ja som ti ukázal fakíria, že to je na mňa, že nikdy. Že to nemám dobre. Na vresovisku kvitne kvietok a volá sa Erika. Usmiata tváre s otvorenými ústami a pevne zatvorenými očami. Usmiata tváre s otvorenými ústami a pevne zatvorenými očami. To bude spamovať zase ban. Na pieskovisku asi, že? Pieskovisku? Neviem čo, hral. Neviem koho. Na vresovisku kvitne kvietok a volá sa Erika. Tvár plačúca od radosti. Na vreso... Zajtra prázdniny konečný IIE. Čo? Zajtra prázdniny konečne IIV? Čo? To mne si ukázal fuck. Sami osobne ospravedlní z hahach. Už som sa ti ospravedlnil. Ja sa volám Vanessa, prišla som z lesa na obed, zožerem 2 kg mesa. Tam bolo Ja sa volám Vanessa a idem z lesa. Keď príjem domov, zjem kilo masa. Ježín, nechaj, takto mi vo škole vravia. Najúžasnejší človek na svete má najužitočnejšiu prácu na svete. Najúžitočnejší človek na svete má najúžitočnejšiu prácu na svete, či jak to bolo? Dychtivo 100 000 malých včel krouží kolem Eriky. Dychtivo? Volám sa Vanessa, prišla som z lesa na obed, zožeriem 2 kg mesa. Ja volám sa Vanessa. Vanessa, prišla som z lesa. Dobre, to som nechcel. Prišla som z lesa. Na obed zjem. Na obed zožeriem 2 kg mesa. 2 kg mesa. Dobre, to dám. Dychtivo 100 000. Toto nemôžem písať, to musíme gramaticky správne, chápeš? STRC prst skrz krk. Dychtivo 100 000 malých včel krouží kolem Eriky. Dychtivo 100 000 včiel krúži okolo Eriky. 100 000. Sorry, a čo to tam bolo? Strč prst skrz krk? Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Čiže viete povedať, náš pán Kaplan v kapli plakal? Počúvate ma? Ale pravdu musíte povedať. Náš pán Kaplan v kapli plakal. Máš tam 2 chybu v útech včel. Držbu. Chyby hviezdička. Dychtivo 100 000. Ty tam máš kameru danú, kde máš video. Pes spí, pesi spia. Pes spí, pesi spia? Jak to môžem? Ja to potrebujem zárovnať nejako. Ja verím, že to viem zárovnať nejako. Počkajte, upraviť, vybrať všetko, pravopis. Vypnúť kontrolu pravopisu, OK. Zobrazenie a kódovanie.
Jak jako zarovant. Bzeši včera bul. Kámo, počkaj. To ver. Dobre, ja to posuniem takto chat. Takto to posuniem, až to vidíte vy prasnice. Normálne, ja keď nevidím chat, ja si prídem, aké by som bol proste oný, vieš, nejako zdravotne, tak nejako znevýhodnený, že ja proste, ja nemám ani čo hovoriť pomaly. Že fakt akože sa cítim tak Vicky. prázdno. Real or fake? Realo fake? No jedine fake. Dychtivo 100 000 včiel krúži okolo Eriky. Tu kde mám chybu? 100 000? Akože jak 100 000. Dobre to mám, a tu není one. Tu není, to mám dobre. Fake na prvom mieste tvár plačúca od radosti. Koho? 100 000 mezera tam má byť. To fakt? O okno faky. Dávam ešte 3 vety, dávam ešte 3 vety. Čakám na ne. Mne je ťa tak ľúto teraz. Mne je ťa tak ľúto teraz. Dobre, díky. Máte ešte 2 vety, chat. Také nudle si spravím asi. Viete, aké nudle si spravím. Ty kokos, vy ste tu všetci ako učitelia, keď to opravujete všetko. Kokos, Neboť jej srdce je plné sladkosti, lebo jej srdce je plné sladkosti. Koho srdce? Krokodila. Srdce je plné. Tvoje, Eriky. Čo máte s tou Erikou, akože Erikine? Moje posledné známky z diktátu boli 535. Posílám Eriku v slovenštino. Bombardino krocodilo. Vhinot. Keby som bol býval v Bratislave, nebol by som sa takto strápnil. Eriky, srdce je plné sladkosti. Jakže čo? Je hovno toto, už chápeš? Chápem ťa. Díky moc. A môžete písať ďalšiu vetu, akože. Bol by som rád, keby ste... Y. Y? Co se stalo? Nepíšete vety. Čo mám písať? Palec nahor. To veru. Daj hore fucker, ale ne palec. Keby som bol býval v Bratislave, nebol by som sa takto strápnil. Usmiata tváre s otvorenými ústami a pevne zatvorenými očami. Keby som býval v Bratislave, nebol by som sa takto strápnil. Je to tak V tom ako... druhom naoleluje má byť nenaoleluje. To je úplne jedno, proste mám to správne. Čo nenaoleluje, akože toto? Však tuto aj Julia neoleluje. Tuto to máš, vidíš to? Ty prasa? Tuto máš, Julia neoleluje. Tu ti to dám, Julia neoleluje. Julia neolejuje. No. Keby som býval v Bratislave, nebol by som sa takto strápil, akože. To ma zaujímalo, to je celkom deep chat. Isto ste niekto z Bratislavy a ste úplne trápni, že hej? Ne! Máme tu niekoho z Bratislavy. Bratislava reprezent. Je tu niekto z Bratislavy? Čo je? Ale v tej prvej vete. V transdisciplinárnom tíme je miera spolupráce je najvyššia. Máte poslednú vetu. Aj from Press Show. I'm from Prešov. Bomba! Ale v Bratislav mám sesterníci. Pozdravuj sesternicu z Bratislavy. Ešte nejaká veta, chat? Bam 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 barara bam bam bim bim bum bum cin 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 ton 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 ut pau pau pa op im bim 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 bam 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 bum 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 it's Hej, na Bratislavu mi nič nehovor, tam je môj milovaný Slovan tvár plačúca od radosti. Čo nám dáva prasa? Meso a čo nám dáva krava? Domáce úlohy. Samozrejme, Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, keby bolo neviem písať. niečo, čo sa ti má stať, tak by sa ti stalo, jak mi skočil hlas. Skočil mi Čo tak sa ti dá vysoko, zniesť? držu buty, to nevieš, ty nepoznáš tú legendu, tak ty si debil. To fakt nepoznáte toho borca? To je tá tvoja legenda storočia. To fakt nepoznáte? Kad nebudeme držať hubu, ale budeme spamovať smejúci sa Keby smajlík. bolo Vieš, niečo... aký je rozdiel medzi manželstvom a automatmi? Poznám. Keďže ste nekultivované individuá, ja vám to ukážem. Dúfam, že to je one. Lukáš Fedor naložil Rytmusovi. To ver. Automaty nemôžeš uknočiť. To som videl. Lepšie ako Rytmus určite. Říka mi prase. Ale pekne som mu naložil. Filip, inak čau. Bobo. To som ja, pekne som. A pekne. Nechceš zaspívať Eriku? Ne, nechcem. Smejúci sa smajlík. Jak to vypnem?
miliónov je... Som lepšie, ak rytmus. Som lepšie. Bolo niečo, Ježišmária. čo sa tým má stať. Ne. Som zabudol. Okrem neba Aha, keby bolo niečo, sa ti dá čo sa ti dá stať. zniesť. Okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci, ako vodopád. Lukáš, mám pre teba zlú správu, aj keď to opticky nevyzerá, ale si hluchý jak poleno. Okay. Bolo to komické úplne. Chcem len povedať pánovi Rytmusovi, že jednoducho on by nemal byť to prvé. Prečo? Kvôli tomu, lebo on rapuje a nemá byť určite. Ale prečo sa pýta? Tak lebo jednoducho rap. A príbeh je What's čo? up? Tak dobre, hovorím, že Jak dobre, je to spev alebo není? je to pesnička, ale jednoducho, že určite by ste to nemal byť. Ďakujem. Tak ja si myslím, že zase mimo. Ja som ho naložil. Pozor, Lukáš ještě nekončí. Jednoducho Rytmus to nemá čo robiť. Jednoducho nemá taký podľa mňa sluch, že by Čo si mu jednu nepriťal? On sa zhodil, keď mi neodpovedal aj teraz. A jak to vidíš dál, Lukáši? Zatiaľ, no tak čo už. Možno na budúci rok. Keď to nebude pán Rytmus, potom to vyskúšam. Keď nebudem baviť, tak to vyskúšam. Proste Lukáš Fedor, kámo, Lukáša Fedora musím pozvať na stream. Pozvem Lukáša Fedora na stream a zaspieva nám Paľa Haberu. Čet, pozvem ho normálne na stream a zaspieva nám Paľa Haberu. Čet, ty kokos. Tak to by bola nálož. To by bola dosť nálož. Čo si si predstav, to je tvoj brat, to ťa jak napadlo. To si myslíš, že on, to sa akože podobáme? To mi chceš povedať, že sa podobáme. To mi nechceš povedať, že sa podobáme, že? Lukáš Fedor. Kde pak ty vtáčku hnízdo máš? Tomu ver. Minule som ti nestihla pozdraviť mamu, lebo sa mi neskôr. No ale sa už ti verím, že nemáš jednotky. Už ti verím. Ale sa... Borok, dnes sme tu robili gramatické testy. OK, Vanes. Kde si bola, Vanes? Si sa bola naučiť. Priučiť si sa bola. Ja, akože... No, každopádne. Jasné. To ti tam pasuje to... Vanes, fakt ti tam pasuje ten Y do toho minule? To ne. To ti tam fakt akože pasuje. Sa mi to furt neskoro odosila. To ti tam fakt pasuje to minule. Wow. Chat, máme tu niekoho, kto vie, alebo skôr by chcel napísať správne, gramaticky, ako sa píše minule. Lebo po dnešku ja už som vyčerpaný z tých všetkých gramatik, prosím, ja som... A či si to pozrieš? Čo si mám pozrieť? Ja som rád, že nejsem nejhorší s gramatikou tady. To vera. Ja vravím, že ja som strašne vymletý z tej gramatiky niekedy. Takže ty si to zastávaš ešte, hej? Minule. Napíšem to do Google, hej? Dívaj, čo mi tu dáva. Kde som dal webku? Ja som dal niekde webku. Ctrl Z, dobre. Nevanes, ľudia sú chybní. Veď ne, že či si to? Nevanes, odpusti mi. A ja viem, že ľudia robia chyby, ale víš co si Frid měl udělat? Měl si za nejakú chybu do vás volať, môžeš rage-baitovať. To vera. Nerozmýšľa si, že budeš učiteľ slovenského. Ja? Vanes by mohla byť podľa mňa, ale ja ne, chat. Ja určite nie. Ale niečo nám vyskúšilo, chat. Niečo nám to vyskúšilo. Bižutéria minulé storočie. Predám bižutériu 34 rokov minulého storočia z vienských rodnín zachovalom stave. Cena spolu 38 €. Bižutéria, ručná výruba, náušnice, klipsy minulé storočie aj pre zberateľov. Spolu 45 €. Dohodou ponúknite. Cena spolu 45 €. Cena spolu 30... Čo? Že zavolaj tam. Dobrý, Ujo. A to aj vie nám vyprávať? Také co si? Jo, a tie náušnice? A to si môžem dať na pupok. Myslíte, že je ako piercing? Bratislava sa ukázala. Ešte, že tu máme takú nejakú tú vetu, že? Čo si im posielali. Dvakrát to tam napíšu špatne a pak správne. Kde? Bižutér minulého storočia. Dohodou ponúknite. Ja? Pak správne, ale nekám, však čo ti drbe? To ja nechápem akože. Ja by som im mal zavolať, že nech si to upresnia, akože tú cenu, že ako čo vymýšľajú blázni. Že či to teda stojí 38 či 45. Nechodíš do školy?
Momentálne nie. Momentálne som vyšiel, momentálne som entrepreneur. Momentálne žijem. Zarábam z Twitchu, momentálne som full-time streamer. Som full-time chat, ak ste nevedeli, full-time streamer som ráno, kávičky. Počúvate ma v bio, mám link. Link mám v bio. Môžete zarábať ako ja, nemusíte chodiť do školy, môžete sa na ňu vysrať ako ja. Nemusíte vedieť na gramatiku, nemusíte vedieť nič. Musíte len mať ten fire vo vás, aby ste dokázali to, čo ja, že môžete ráno prísť, vyložiť si nohu na stôl a nič nerobiť doslova. Pozerať sa do monitora, ako vám chodia čísla hore. Už do mobilu, ako vám to chodí na účet, chápeme sa. Takže použite môj link bio. Čo mu tam budem volať? Však on hneď zistí, že som mladý nejaký, že si z neho budem robiť srandu, vieš. Tej tvojej dedinke sa to ani futbalov nazývať nedá. Ja ani futbal nehrám, káo. Ja som hral s kámoši futbal, ty blázen. A ty, ja som počul, že ty si jak taká pobehlica. Že chodíš tie kluby striedať, jak oni. Ale vieš, ja som si na teba prišiel posvietiť. Ja proste o tebe všetko viem, Maďo. Ty si proste veríte, ty nemáš čo na mňa vytiahnuť, lebo proste... Ja už pôjdem? Vannes, no toto Vannes. A Vannes, jak sa píše to minule? Vieš už, ne? Dúfam. Už dúfam, že sa ponaučíš. Teda jak... Nie, Vannes, nie. Tak Vannes, užívaj teda deň. Že čo? Či vieš napísať to minule? Gramaticky správne už. Dúfam, že som ťa aspoň dneska niečo naučil. Čiže dúfam, že som vás aspoň dneska niečo naučil zatiaľ. Zatiaľ dúfam, že som vás niečo naučil. Tak poviem, koľko to pôjdem tak za 10 minút? Ty si učiel dňa? A napíšeš to minule? Ja to chcem vidieť, čierne na bielom. Ja to chcem tu vidieť. Tu. A to je ono. Dáte tam nejaký pás hore alebo niečo pre Vannes. Dáte to tam pre ňu, že sme naučili. Proste niečo nové. Bomba, som rád, Vannes. Som rád. Díky chat, díky moc, že ste taký podporovateľný. Vidíte to proste? Vy prasce jedni. Hrozné s vami. Není zač, díky Rabbit. Díky, ja som vedel, že si tam. Ja som to vedel, že ty si tam. Blázni. Bombardíro, krokodílo, ištenem. Chat, každopádne, dúfam, že ste si dnešok užili, dúfam, že som vás aj niečo naučil dneska. Vannes som naučil, to som proste šťastný. A že sme sa mohli niečo naučiť spolu. Takže tak, chat. Mám vás rád. Užívajte ešte dník, lebo vonku je slnečno, zajtra si určite voľno a tak, majte sa pekne, prajem vám dobrú noc, ešte pekný večer, choďte von sa aspoň vyvietrať na chvíľu, viete ako, majte sa pekne, Bombardíro, keby máš na streame mňa, je tu 100-krát viac ľudí, ok, Aďo, na budúce kolab, podobne aj ty, ďakujem Vannes, to je Raďo, dáme kolab, ne, dobre chat, a na Instagrame kúkajte, nejaké storičko vám tam hodím. Hodím vám tam nejaké storičko, nebojte sa, ja vás zabavím, aj tam. Dobre, majte sa, aj na Discord sa žonite. Čau, mám vás rád, milujem vás, opatrujte sa, užívajte.